Ako sa skončila tretia séria seriálu From? 19. apríla vychádza štvrtá séria, preto poďme si rýchlo zrekapitulovať, čím sa skončila tá tretia. Čiže Tabitha si konečne spomína na tú šokujúcu pravdu, a to je to, že v roku 1508, tuším, uzavreli obyvatelia vtedajšej osady dohodu s tajomnou entitou, aby získali večný život. Ale cena bola taká, že museli obetovať vlastné deti. Tabitha a Jade boli v tom čase manželia, akože v ich pôvodnej reinkarnácii sa volali ako Miranda a Christopher, a pokúsili sa ten rituál zastaviť. Žiaľ neúspeli, deti boli obetované a obyvatelia získali nesmrteľnosť. Zaujímavou teóriou je to, že práve títo obyvatelia sú tie dnešné monštra. Ideme ďalej. Tabitha a Jade sú odsúdení na nekonečný kolobeh. V každom ďalšom živote sú priťahnutí späť do tohto mesta, aby sa pokúsili deti zachrániť, no doteraz vždy zlyhali. A keďže si svoje minulé životy nepamätajú, prízraky detí sa im snažia pomôcť volaním toho slova ak hui, v preklade niečo ako spomeň si. Záhada čísiel vo fľašiach na stromoch je vyriešená, pretože sú to noty. Keď ich Jade zahrá na husliach, vyvolá muža v žltom a je to pravdepodobne entita, s ktorou bola v roku 1508 uzavretá zmluva. Táto bytosť je rozúrená na Tabithu za to, že v prvej sérii kopala jamu v pivnici a prenikla do tunelov, a podľa neho sa každé zakázané poznanie musí platiť. V dramatickom finále muž v žltom zabije Jima, do deja zasiahne Julie, ale nie tá, ktorú poznáme, pretože tá, ktorú nepoznáme, má krátke vlasy a pôsobí, ako keby už túto situáciu zažila, a ukazuje sa, že Julie dokáže cestovať v čase a v rôznych vetvách reality. Napriek jej snahe však otca zachrániť nedokáže a ako povedal Ethan, jej brat, príbeh už bol vyrozprávaný, čo naznačuje to, že minulosť sa nedá zmeniť. Tretia séria tak končí Jimovou smrťou, ktorú Julie nedokázala zabrániť ani po viacerých pokusoch. A napíšte mi do komentárov, či túto sériu budete sledovať.